Vať vpred už na hranici posledného kilometra. Stále Dekeny Quickstep na čele udáva tempo. No ale nie je vytvorený a sformovaný kompletný vláčik tohto týmu. Aj preto sa tam ďalší jazdci Quickstepu obzerajú zatiaľ, čo Israel Startup Nation ide s dvomi pretekármi. Po ľavej strane Peter Sagan na 7. či 8. pozícii. Stále traja muži týmu Uno X. Ďalšia dôležitá zákruta. Netreba riskovať v tejto situácii, pretože je to ostrá zákruta, ale môže už o všetkom rozhodnúť, pretože je tu pred nami dlhá rovinka, kde sa bude špurtovať. Obzerajú sa viacerí jazdci, Michael Morkov takisto, vyberá sa za ním Halvorsen, no ale aj Peter Sagan na zadnom kolese Michala Morkova. Hodek je až za ním, v tejto chvíli už nastupujú jazdci Quickstepu a Michael Morkov ťahá aj nášho Petra Sagana, ktorý sa bude usilovať o víťazstvo v etape. Ale dobre špurtuje po pravej strane Einhorn. V tejto chvíli sa Hodek dostáva pred Petra Sagana a Peter Sagan na zadnom kolese z priebežného lídra Hodeka. Bude to tesný špurt, ale Peter Sagan zrýchluje, ale po pravej strane Groves prechádza až na celú pásku a bol to súboj plece pri pleci s Christopherom Halvorsenom. No a zrejme to bude predsa len Or, ktorý sa stane víťazom tretej etapy. Peter Sagan napokon zvádzal súboj s Hodegom, no ale prišli na pásku skôr iní dvaja pretekári. No a či to už bol jazdec týmu Bike Exchange alebo Uno X, na to si chvíľu počkáme, pretože to bolo veľmi tesné v dojazde. Uvidíme, či to bude teda ďalšie víťazstvo pre austrálsky tým, alebo to bude premiérové víťazstvo pre Nora Christophera Halvorsena. Peter Sagan špurtoval veľmi dlho, najskôr na zadnom koleze Michaela Morkova, potom sa dostal už bok po boku Alvara Hodega. Zrýchloval, ale napokon mu to nestačilo na to, aby prišiel do cieľa ako prvý. Ešte raz sa pozrieme na ten dojazd, kde dobre špurtoval Einhorn. Peter Sagan v tejto chvíli sa tlačil dopredu, no ale napokon z toho bolo tretie miesto. No a 4 bonifikačné sekundy, čo znamená, že sa Peter Sagan zrejme dostane do žltého dresu, pretože Hodek žiadnu bonifikačnú sekundu nezískal. Ak sa pozrieme na ďalšie poradie, tak ani Kristo, ani Halvorsen, ani Groves, ktorý zrejme zvíťazil, tak